Na finálne doleštenie, skloznice po voskovaní, viac menej na dosiahnutie toho maximálneho sklzu, na zvýraznenie samotnej tej štruktúry, používame kefu so štetinami z konskej hrivy. Práca je obdobná ako ostatnými kefami, to znamená od špičky lyže vytvárame tlak na skloznicu maximálny, ale rovnomerný a ťaháme a posúvame tie vlákna, ktoré sú tam dozadu a začisťujeme a leštíme krásne tú skloznicu.